Aké produkty používame od narodenia malej a zatiaľ sme nemenili? Poďte sa pozrieť. V prvom rade sú to určite tieto plienky značky Babylove z DM-ky. Toto bola prvá značka, ktorú som kúpila ešte keď som bola tehotná. A musím teda povedať, že nám od začiatku veľmi vyhovujú. My sme skúšali aj iné plienky, napríklad Lupilu, tie boli ale čistá katastrofa, pretože stále pretiekli. Potom sme skúšali aj pampersky, tie nám tiež vyhovovali a boli super, ale nakoniec z hľadiska ceny sme ostali pri týchto DMáckých, keďže sú lacnejšie ako pampersky. Potom ďalej sú to tieto vlhčené obrúsky. My teda používame tieto a ešte Babylove z DM-ky a kupujem ich vlastne tak na striedačku, že keď sme v DM-ke, tak zoberiem vlastne tie z DM-ky a tieto kupujeme v Kauflande, inde som ich zatiaľ ani nevidela, ale sú teda lacnejšie ako DM-ácké a sú naozaj dostatočne mokré a veľmi dobre sa s nimi utiera, takže my to tak striedame, že raz kúpim toto a raz tie z DM-ky. Čo sa týka krémov, tak my používame tieto dva. Toto je vlastne z lekárne Dr. Max, je to ich značka, takže inde sa to nedá ani kúpiť. Je to vlastne s rybím tukom, krém a na úplne bežné a preventívne použitie to naozaj stačí a je to fajn. Avšak už keď sa trošku začervená zadoček, tak vtedy dávam Bepanthen, pretože ten pomôže takmer okamžite, takže vtedy toto je vlastne lepšie. Ďalej je to tento šampón a sprchový gel 3 v 1 od značky Johnson's. Myslím si, že toto je veľmi praktické a vyhovuje mi to najmä kvôli tomuto dávkovaniu, že vlastne si to viem nadávkovať jednou rukou a nepotrebujem mať obidve ruky voľné, keď malú umývam, takže si myslím, že je to naozaj super. No a stojí to síce skoro 5 € v DM-ke, ale myslím si, že sa to aj tak v celku oplatí, pretože je to naozaj veľké balenie a vydrží dosť dlho. Ďalej je to tento Nivea krém na tvár a na telo. My používame od narodenia malej iba tento, žiadny iný a musím povedať, že vonia naozaj krásne a vyhovuje nám, takže iné značky sme ani neskúšali. A aké produkty používate vy a čo vám najviac vyhovuje, kľudne mi napíšte.